Od nehu si píhať je plemeno, keď jeho klamstvám príde na meno, pod rozbou aj smrteľných rám, hlas volajúceho na púšti jám. Odetý stroh iba v ťavej koži, on ukáže, kto je baránok Boží, čo je skryté, vykričí zo strechy, robte pokánie za svoje hriechy. Vyrovnajte cesty pánové, staré mechy zmente za nové, nech odplaví sa všetká špina, kým nalejeme si čistého vína. Krv nevinných volá do nebies a hlavou preháňa sa hrozný pocit, že sa nájde v každej dobe Herodes, čo smrtonosne ťahá nitky moci. Krv nevinných volá do nebies a koľko ešte musí umrieť Jánov, kým zlo si odpíká svoj večný trest a svet obnoví druhý príchod pánov. Krv nevinných volá do nebies hlasom tichých ľudských vzlikov, za tých, čo vybrali si kríž svoj niesť, za pravdu Božích mučeníkov. Stále zvodne vrtí v tanci, čo zaváňa pachom smrti, a s kým je kruto zradne pospájaná hlavu, ktorého si dnes vypýta Jána. A čo všetko sa má ešte stať, kým spravodlivým bude tento štát a ľudí nezachváti z toho des, že má ho v rukách samozvaný Herodes. Tak vyrovnajme cesty pánové, staré mechy zmeňme za nové, nech odplaví sa všetká špina, kým nalejeme si čistého vína. Krv nevinných volá do nebies a hlavou preháňa sa hrozný pocit, že sa nájde v každej dobe Herodes, čo smrtonosne ťahá nitky moci. Krv nevinných volá do nebies a koľko ešte musí umrieť Jánov, kým zlo si odpíká svoj večný trest a svet obnoví druhý príchod pánov. Krv nevinných volá do nebies hlasom tichých ľudských vzlikov, za tých, čo vybrali si kríž svoj niesť, za pravdu Božích mučeníkov. Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes nás čaká celkom náročný príhovor profesora Ralfa Martina. My sme už tu viackrát mali jeho príhovory alebo týždenné zamyslenia. Dnes to ale bude tak, ako by to vnútra katolíckej cirkvi. Biskupy sa postavia proti biskupom. Vítam Erika z Bionského zaslenského dohovoru za rodinu. Erika, ahoj. Pochválený bude Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky amen. Ja sa, Erik, na úvod hneď opýtam. Počul si ten príhovor, bude tam o viacerých biskupoch, kardináloch zo sveta, bude tam aj nejaký vlastne akoby list uverejnený, celkom náročné. Ako to na teba zapôsobilo? Tak v podstate je to pravda, vnímam túto situáciu, není to mesiac alebo rok, trvá už dlhšie, sú tu jednoznačne určití vrcholní cirkevní predstavitelia, ktorí sa divným spôsobom vyjadrujú po rôznych učeniach, pravdách katolíckej cirkvi a začína byť zjavné, že nemôžu byť tí biskupy, ktorí si ešte ctia pravdu, ktorí ešte vedia, čo znamená učenie Ježiša Krista, alebo čo obsahuje učenie Ježiša Krista, tak
tým v podstate sa začínajú ozývať a musia v prvom rade korigovať svojich kolegov a ak na to nereagujú, tak nejakým spôsobom potom aj upozorňovať. A vlastne v tom príspevku sa dozvieme, že čomu všetkému to môže až doviesť. Tak poďme si vypočuť. Ja som aj tiež zvedavý na vaše reakcie, že čo na to budete akoby hovoriť alebo čo na to budete písať. Profesor Ralf Martin, biskupy sa postavia proti biskupom. Máme také tri okruhy tém alebo tri veci, ku ktorým sa chceme potom spätne vrátiť. Takže po jeho príhovore sa vlastne opäť vidíme a počujeme. Pozdravujem, bratia a sestry. Rád by som dnes rozprával o niečom dosť dôležitom. Istý skúsený pozorovateľ toho, čo sa deje v cirkvi, povedal, že to bol poriadny výstrelok na konferencii biskupov a budeme si pamätať tento deň kvôli jeho dopadom na duchovný boj, ktorý prebieha a vychádza na povrch a je čoraz intenzívnejší. Ale predtým, ako vám o tom poviem, chcem upozorniť na túto brožúrku, ktorú napísal môj priateľ a spolupracovník Peter Herberg a volá sa Príjmanie ohňa. A dáva vám úžasný prehľad o situácii, ktorej dnes čelíme a o všetkom, čo sa deje a ako na to my môžeme odpovedať. A vďaka našim podporovateľom vám môžeme túto brožúru ponúknuť zadarmo. Obvykle ju rozdávame po našom televíznom programe, ale vy, naši YouTube sledovatelia, ste rovnako dôležití a preto by sme vám ju radi ponúkli zadarmo. A tak choďte na našu webovú stránku Renewal Ministers a kliknite na brožúra zadarmo a my vám ju pošleme. Je to skutočne veľmi dobrá brožúra a povzbudzujem vás, aby ste si ju aj zadovážili. Toto video nazvem Ďakujeme biskup Paprocký. A teraz, kto je biskup Paprocký? Biskup Paprocký je biskupom Springfield, Illinois a je tiež nastupujúcim predsedom výboru amerických biskupov pre kanonické záležitosti a je to veľmi vzdelaný a tiež vážený biskup a úplne presne povedané je zvoleným predsedom výboru Katolíckej biskupskej konferencie Spojených štátov amerických pre kanonické záležitosti a cirkevnú správu. Mnohí z nás tu v Renewal Ministers a tiež veľa z vás je si vedomých toho, čo sa deje v cirkvi vo svete. Povedal by som, že je to škandalózne a šokujúce. Niektoré veci, ktoré sme počuli od prominentných cirkevných predstavených za posledných pár rokov. Samozrejme, viete, že máme celú nemeckú konferenciu biskupov, ktorí sú podľa vlastných slov absolútne odhodlaní vytvoriť novú formu katolicizmu, ktorá sa prispôsobí okolitej kultúre, najmä v oblasti sexuality. Ľudia ako kardinál Marx, ktorý je kľúčovým poradcom pápeža Františka a ktorý otvorene povedal, že na homosexuálnej láske nie je nič zlé. Biskup Batzing, ktorý je terajším prezidentom Nemeckej biskupskej konferencie a určite viete, že už som o tom hovoril, že povedal, že si nemyslí, že je realistické vyzývať ľudí, aby žili počestný život a žili cirkevné učenie, Ježišovo učenie o sexualite. A ja si myslím, že toto je jedna z najhorších vecí,
ktoré boli povedané, pretože všetko, o čo nás Ježiš žiada, tak On nám dá aj milosť spraviť to. A áno, môžeme sa strátiť v riechu a môže to trvať, môže to byť boj, môže to byť ťažké dosiahnuť bod slobody, ale nakoniec ľudia dosiahnu slobodu. A ak chcú, ak sú ochotní vylúčiť nové príležitosti k riechu a chcú budovať vnútornú silu a odolávať pokušeniam, akékoľvek by boli. Potom tu máme kardinála Hollericha, luxemburského arcibiskupa, ktorého pápež František poveril vedením synody biskupov a sme práve v procese. Ja viem, to, čo oni nazývajú novým bytím cirkvi, synodálnym spôsobom. Ale skutočne to vyzerá tak, že synodálny spôsob je proces, ktorým sa cirkev posúva do istej miery rovnakým smerom, ako sa pohybuje konferencia o nemeckých víziách. Kardinál Hollerich dokonca povedal, že sociologické a vedecké dôkazy už nepodporujú cirkevné učenie o homosexualite. Keď mal nedávno tlačovú konferenciu vo Vatikáne, dostal otázku, ako nedávno v posledných rokoch Kongregácia pre náuku viery vyhlásila, že nie, nemôžeme požehnávať vzťahy rovnakého pohlavia, pretože sú hriešne a samozrejme, keďže to spôsobilo vo svete to, že sa niektorí ľudia nahnevali a tak sa ho na tej konferencii na to pýtali a on povedal, že to nepovažuje za uzavretú otázku. A mnoho ľudí hovorí, že synodálny proces sa preťahuje nie iba na jednu konferenciu v októbri, ale na ďalší rok, pretože to bude chvíľu trvať, aby obmekčili ľudí k tomu, aby chceli ísť týmto smerom a možno to bude vyžadovať viac stretnutí, ďalšie stretnutia pápeža s biskupmi, ktorým je sympatické toto smerovanie. Akokoľvek sa na to pozeráme, nie je to dobré, čo sa deje. A potom tu máme biskupov v Spojených štátoch amerických, ktorí jasne vyjadrili svoje sympatie k tomuto smerovaniu. Arcibiskup Nového Mexika, kardinál v San Diego, kardinál v Chicagu, kardinál v Newark, New Jersey. A teda je to teraz celá skupina ľudí, ktorí hovoria, poďme iným smerom. A potom je to samozrejme slávny otec James Martin, ktorý hovorí, buďme viac inkluzívnou cirkvou a naozaj zahrňme LGBT komunitu, akúkoľvek komunitu, ale bez slova pokánia, bez zdieľania slova o dobrej novine, že môžeme byť slobodní od otroctva sexuálneho hriechu, bez slova pravdy, že Boh nás stvoril ako muža a ženu za účelom sviatostného manželstva medzi mužom a ženou s cieľom priviesť nový život. A každé sexuálne spolunažívanie mimo sviatostného manželstva uráža Pána a je škodlivé pre ľudí. Ak milujeme ľudí, musíme im povedať pravdu, čo je účelom sexuality. Musíme im povedať pravdu o schopnosti prijať milosť s Pánom, žiť počestný život, ktorý musí každý z nás konať rôznym spôsobom v rozličnom čase. A potom máme mnoho biskupov, ktorí sú naklonení otcovi Jamesovi Martinovi a prinášajú toto posolstvo začlenenia bez pokánia do ich diecéz. A potom tu máme iných, ako arcibiskup Chaput, arcibiskup Filadelfie, ktorý šiel nedávno do dôchodku a ktorý hovorí, že nie, že tu máme vážny problém. Nehovorí sa celá pravda a tak je tu rozdelenie medzi americkými biskupami. Máme rozdelenie medzi poprednými kardinálmi biskupmi vo svete a to práve teraz. A máme určité metúce signály vychádzajúce z Ríma. Nedávny dokument publikovaný synodou o tom, čo počuli od ľudí po celom svete. Viete, niektorí ľudia, ktorí sú skutočne solidnými cirkevnými pozorovateľmi a cirkevnými predstaviteľmi vyhlásili, že je to najnesúvislejší dokument, aký kedy videli výjsť z Ríma.
Ale aké znepokojujúce sú tieto všetky veci, je znepokojujúca ešte jedna vec, a to, prečo ľudia o tom nehovoria. A cirkevní hodnostári. A Rím, prečo pápež neopravuje týchto ľudí, ktorí priamo protirečia viere v skutočne významných oblastiach? Máme arcibiskupa Aquila v Denveri, ktorý urobil skutočne veľké veci a poukázal na falošné sľuby nemeckej synody. Lenže nedávno kardinál v San Diego, kardinál McElroy, napísal v časopise Amerika, ktorý sa zdá byť bodom zlomu, a v tomto článku povedal, že chce rozložiť štruktúry vylúčenia v katolíckej cirkvi a umožniť tak ľuďom prístup k Eucharistii, akýkoľvek je ich morálny stav pred pánom, pokiaľ sú pokrstení. A povedal, že nemôžeme vylúčiť ľudí na základe toho, kto žije alebo nežije cudný život. A musíme byť úplne otvorení, prijímať ľudí bez limitov. A to znamená, že ľudí, ktorí aktívne žijú v sexuálnom hriechu, či sú to heterosexuáli, alebo homosexuáli, alebo či sú to rozvedení, alebo tí, ktorí sa znovu zosobášia bez anulácie. A toto si samozrejme protirečí s učením katolíckej cirkvi a protirečí si to s tým, čo apoštol Pavol učí o Eucharistii, pristupovať k nej s úctou, s bázňou a uisťovať sa, že váš život je v poriadku pred Bohom, pred tým, ako pristúpite k Eucharistii. Vec, ktorá sa zdá, že dáva náznak určitej nádeje, ale tiež upozorňuje, že wow, sme skutočne v boji, medzi biskupmi nie je jednota. Odohráva sa boj o vieru medzi našimi predstavenými. A teda biskup Paprocký niekoľko dní dozadu publikoval článok v časopise First Things, kde v podstate priamo cituje niektoré veci, ktoré povedal kardinál McElroy, potom referuje veci, ktoré napísal kardinál Hollerich ohľadne homosexuality. A v podstate povedal, že tieto vyjadrenia sú heretické. Že tieto vyjadrenia sú v rozpore s doktrínou cirkvi o Eucharistii a náukou cirkvi o sexualite. A potom pokračuje a hovorí, že ak skutočne niekto toto robí neustále a tvrdohlavým spôsobom, je vlastne heretikom. Ľudia sa veľmi zdráhajú používať toto slovo v spoločnosti. Niektorí ho tiež používajú nezodpovedne a označujú tak ľudí za heretikov bez toho, aby vedeli, čo to skutočne znamená. Ale nazvať niektorých svojich kolegov biskupov, aj keď priamo nevyslovil meno kardinála McElroya ani kardinála Hollericha, ale citoval a jasne na nich odkazoval a povedal, že nechce, aby to bolo o osobnostiach, ale o postavení, ale je to jasné, kto zastáva tieto funkcie. Je to absolútne jasné. A jednoducho povedal, že ak popierate to, čo je nám vyjavené vo Svetom písme a tradícii, a je obsiahnuté v katechizme katolíckej cirkvi, teda svetosť Eucharistie a potreby vyznať ťažký hriech a dosiahnuť zmierenie s pánom predtým, ako ju príjmeme. Toto je hereza. Hovorí, ak popierame, čo nám Ježiš hovorí o sexualite a ako nás
takto Pavol varuje, keď hovorí, že tí, ktorí toto konajú rôzne spôsoby sexuálnej nemorálnosti, zahŕňajúc homosexualitu, nehovorí o homosexuálnej orientácii alebo homosexuálnom pokušení, ale o konaní týchto vecí, o ktorých Kristus hovorí, že to nemáme robiť, ktoré Pavol hovorí, že nemáme toto robiť. Katechizmus katolíckej cirkvi hovorí, že je to smrteľné, nesprávne, uráža to Boha a ubližuje to ľuďom, ktorí sa na tomto podieľajú. Hovorí, ak tomuto neveríte, ak to neučíte, ste heretikom, a potom pokračuje ďalej a hovorí, nemusíte formálne čakať, kým nebudete exkomunikovaní pápežom. On je jediný, ktorý môže exkomunikovať kardinálov. Boli ste automaticky exkomunikovaní. Je na to latinská fráza late sententiae, čo znamená, že ste automaticky exkomunikovaní za zastávanie radikálnych názorov, za tvrdohlavosť a ich zastávanie. A teraz biskup Paprocký hovorí, že dúfa, a tu by som ho rád citoval, čo povedal na konci svojho článku, hovorí, hovorí, že dúfa, že sa ľudia môžu od toho odkloniť a že môžu činiť pokánie. On dúfa, že ľudia uvidia chyby svojich ciest a príjmu bratskú nápravu, ktorú ponúka, a sú aj ďalší biskupy, ktorí ponúkajú bratskú nápravu. Kardinál McElroy to určitým spôsobom prehnal a mnoho biskupov cíti, že nemôžu viac ostať ticho. Biskup Paprocký povedal, že už nemôže byť ticho, pretože ak zlo nie je opravené, ak chyba nie je napravená, rozširuje sa a otrávi celé telo. A ak mám byť úprimný, strach z nápravy chyby zo strany biskupov nás ako dnešnú katolickú cirkev priviedol do veľmi, veľmi oslabeného stavu. Omyl sa vyučoval mnohými spôsobmi na mnohých úrovniach, na toľkých hodinách náboženstva a na mnohých univerzitách, a stále je dnes vyučovaný, a bez toho, aby bol účinne korigovaný, a zlo sa rozšírilo. Doteraz za každým, keď robia prieskum verejnej mienky o tom, čomu veria katolíci, tak katolíci čím ďalej tým menej veria tomu, čo učí katolická cirkev, pretože nedošlo k účinnej, autoritatívnej, urgentnej korekcii týchto omylov, ktoré zaplavujú svet a zaplavujú celú cirkev. A tak biskup Paprocký hovorí, že dúfa, že toto prinesie pokánie, ale hovorí, že priateľská a inkluzívna cirkev to nie je cirkev, ktorá hovorí, že všetko je osožné. Pamätám si, ako kardinál Dolan raz povedal, že všetci sú vítaní, ale nie všetko je osožné, pretože účelom prijatia ľudí do katolíckej cirkvi je, aby sa stretli s Kristom, aby prijali vieru, aby činili pokánie, aby sa stali učeníkmi Ježiša, aby sa od neho učili, aby ho nasledovali, aby ho milovali, aby dovolili Duchu Svätému uzdraviť naše nezriadené túžby, aby nás priviedol k hĺbšej jednote. A jeden z veľmi vážnych a vážených pozorovateľov tohto, čo sa dnes deje v cirkvi, niektorí, čo píšu pre The Pillar, toto hovoria vo svojom komentári. Áno, čítate správne. Biskup of Springfield, Illinois, dnes ráno tvrdil, že kardinál arcibiskup San Diego sa dopustil herézy a že by tak mohol byť exkomunikovaný. A preto by mu mal pápež zabrániť v hlasovaní v budúcej konkláve. Názov článku biskupa Paprockého bol Predstavte si radikálneho kardinála.
A ukázalo sa, že o tom nemáme žiadne pochybnosti. Ďalej hovorí, čo by sa stalo s dôverou ľudí, ak by v konkláve, ktorá volí nasledujúceho papeža, kardináli, o ktorých de facto vieme, že sú heretici, že čiastočne neveria tomu, čo učí katolická cirkev. A biskup Paprocký to ukončuje tým, že dúfa, že papež František by nikdy nedopustil, aby k niečomu takému došlo, že títo kardináli by mali byť odvolaní, mali by byť formálne disciplinárne pokarhaní, aj keď budú automaticky exkomunikovaní a nebude im umožnené riadiť budúcnosť v učení cirkvi. A ďalšia vec, ktorú autor v The Pillar hovorí o článku Paprockého, je, že to, čo zaznelo na konferencii o biskupoch, konferencie biskupov USA, hovorí, nezveličujem ani to nerobím z vlastnej vôle. Radšej by som bol odmeraný ako poburujúci alebo prehnaný, ale ani nechcem zľahčovať veľkosť konfliktu, do ktorého sa teraz americkí biskupy zapájajú. Ako sa píše História cirkvi, 28. február 2023 bude pravdepodobne dobre známy deň. Je to deň, kedy biskup Paprocký publikoval svoj článok. Poskytneme vám link na tento článok, aj na reakciu arcibiskupa Aquilu, aj na reakciu arcibiskupa Newmana. Chcel by som to ukončiť tým, že vás požiadam, aby ste šli na našu stránku a pozreli si brožuru Petra Herbecka Prijať oheň. A tiež vás úprimne žiadam, aby ste sa ku mne pripojili s modlitbami za biskupa Paprockého. Pretože bude napádaný, bude ohováraný. Budú o ňom šírené hrozné veci. Ale ako sám povedal v jednom zo svojich interviú, že keď je v stávke pravda, nemôžete sa tváriť, že je jednota medzi lídrami cirkvi. A to je naozaj pravda. A myslím si, že je to obrovský znak nádeje, keď sa viac a viac biskupov snaží postaviť a povedať, viete čo? Toto nie je pravda. A toto je to, čo nám Kristus odhalil. Toto je to, čo skutočne znamená byť katolíkom. Tak Boh žehnaj biskupa Paprockého. Boh žehnaj biskupa Paprockého a modlíme sa za neho. Ďakujem. Tak, sme späť. Máme taký okruh. Žijeme v časoch, keď sa poprední cirkevní predstavitelia vo svete vyjadrujú zvláštnym spôsobom o učení katolíckej cirkvi. V ktorých oblastiach to je? Pripomeňme si ešte raz, Erik, a povedzme si, popíšme si to. Tak áno, máme tu vlastne príhovor. Taký podnápis bol, že odvážny biskup Paprocký, ktorý sa nebal verejne povedať pravdu. Čiže máme tu reakciu biskupa, ktorý už nemohol mlčať a napísal list. Neskôr spomenieme, kedy to bolo a o čom to bolo. Predstavme si toho biskupa. Nie je to hociaký biskup, je to biskup zo Springfieldu v štáte Illinois. Je predsedom výboru konferencie biskupov Spojených štátov pre kanonické záležitosti a cirkevnú správu, čiže predseda jedného z výborov konferencie biskupov. A on v podstate hovorí, že dnes sa prominentní cirkevní predstavitelia začínajú vyjadrovať najmä v oblasti sexuality veľmi zvláštnym spôsobom. Spomína tu známeho kardinála Marxa, nemeckého kardinála, ktorý patrí k tým 8, myslím, najbližším poradcom pápeža Františka, ktorý prehlásil, že na homosexuálnej láske nie je nič zlé. Máme tu vyjadrenie predsedu konferencie biskupov Nemecka, biskupa Acenga, ktorý hovoril, že už nie je realistické vyzývať ľudí, aby žili morálku, ktorú káže učenie katolíckej cirkvi. Máme tu vyjadrenia kardinála Hollericha, ktorý bol, myslím, že predsedom Európskej konferencie biskupov a tiež je
predsedom synodálnej cesty, čiže je predseda synode, ktorý hovoril, že sociologické a vedecké dôkazy nepodporujú cirkevné učenie o homosexualite. A tu ďalej profesor Rael Martin vlastne hovorí o tom, že synodálny proces sa snaží kopírovať nemeckú synodu, ktorý biskupy práve prehlasujú takéto rozmenie nezmysly, blúdy a herézy. A takisto v Spojených štátoch existujú kardináli, napríklad hovorí, že kardinál San Diego, kardinál Chikega a ďalší, ktorí podporujú túto cestu. Nehovoriac o tom, že tu máme jezuitu Jamesa Martina, ktorý hovorí o zahrnutí LGBT ideí do učení katolíckej cirkvi bez toho, aby sme povedali pravdu tým ľuďom, bez toho, aby čo len slovkom bolo spomenuté pokánie. On nabádá ľudí na to, aby prijali, aby boli títo ľudia prijatí s týmito myšlienkami a ešte ich to máme povzbudzovať. Čiže toto sú také naozaj veľmi vážne veci a k tomu začínajú kardináli a biskupy, ktorí naozaj sa snažia poukazovať alebo ukazovať ľuďom, kde je pravda, začínajú sa ozývať a otvárať ľuďom oči. Áno, tá stredná časť vlastne pomenovala tie herezy alebo tie v podstate mylné názory. Ako sa môže stať kardinál heretikom? Tak znova na to upozorňujú rôzni kardináli a biskupy, ktorí sa snažia hovoriť pravdu. Tí povedali o synodálnom dokumente, že je to najnesúvislejší dokument, aký kedy videli vyjsť z Vatikánu. A tie sa pýtajú, prečo pápež neopravuje takýchto ľudí, ktorí svojimi vyjadreniami významne protirečia viere v mnohých oblastiach, ako napríklad kardinál McElroy, ktorý napísal, že nemôžeme vylúčiť pri Eucharistii ľudí, ktorí žijú v hriechu. Na to poukázal napríklad arcibiskup Aquila z Denveru, poukázal na falošné sľuby nemeckej synodálnej cesty a takisto sa rozhodol prehovoriť, respektíve napísať list biskup Paprocký, ktorý reagoval a povedal, že vyjadrenia týchto kardinálov a biskupov sú heretické a sú v rozpore s naukou katolíckej cirkvi o Eucharistii a naukou katolíckej cirkvi o sexualite. A upozornil na to, že ak takéto myšlienky budú títo ľudia naďalej rozširovať neustále a tvrdohlavým spôsobom, automaticky sa stávajú heretikmi. Ďakujem pekne. A teraz vlastne akoby tak na záver, že ak zlo nie je odhalené, a napravené, nakazí celé telo. To sa tam vlastne akoby tam aj pomenovalo v celom tomto príhovore, ale povedzme si to, popíšme si to ešte. Tak znova biskup Poprocký hovorí, ak popierajú títo ľudia to, čo je nám vyjavené učením katolíckej cirkvi vo Svetom písme, v tradícii a v katechizme katolíckej cirkvi, a to ide tu vlastne o svetosť Eucharistie a o potrebu vyznať ťažký hriech na zmierenie sa s pánom predtým, ako ju príjmeme, tak hovorí, že je to ťažká urážka Boha a títo ľudia sú automaticky exkomunikovaní late sententia, čiže za zastávanie heretických názorov. Biskup Paprocký dúfa, že títo ľudia sa ešte môžu vrátiť späť a činiť pokánie, ale hovorí zároveň, že ak zlo nie je odhalené, ak zlo nie je napravené, rozširuje sa a otrávi celé telo. A dnes sa naozaj telo cirkvi otravené. Blúdy a herezy sa učia na katolických univerzitách, zaplavujú celý svet a celú cirkev a biskup Paprocký tvrdí, že títo ľudia by mali byť exkomunikovaní a pápež by im mal zabrániť tým kardinálom, ktorí sa ešte môžu zúčastňovať konklave, by mal zabrániť zúčastniť sa na konklave. Profesor Martin tu dodáva, že 28. februára 2023 bude pravdepodobne v budúcnosti označený za veľký deň, za deň, kedy sa začal zápas o zachovanie pravdivého učenia v katolíckej cirkvi. Čiže naozaj vznikli, respektíve je evidentné, že biskupy sa postavili proti biskupom. Tu je vlastne otázka, ako sa majú postaviť tomu bežní veriaci, ktorí nie sú v tom zorientovaní. My sme sa o tom bavili už viackrát dávnejšie, tá situácia netrvá mesiac ani rok. A keď som sa rozprával s takými naozaj rozumnými ľuďmi, ktorí sú hrdí na to, že sú v katolíckej cirkvi a ktorí vlastne vedia, čo je to učenie katolíckej cirkvi, tak keď som sa ich pýtal, že ako sa oni dokážu zorientovať v týchto veciach, tak mi povie jeden v Poľsku kňaz, ktorý pomáha práve posadnutým kňazom a zasveteným osobám, čo venuje sa tejto činnosti dlhodobo.
povedal, že v podstate on má jedinú istotu a to istotou je, že pápež nepovie ex cathedra nejakú herezu v oblasti morálky. A keď sme sa bavili, že vlastne prečo sa to deje, prečo tí vrcholní cirkevní predstavitelia mlčia pri tých naozaj blúdo a herezách, tak by mňa napadla taká vec, že toto môže byť taká taktika od naozaj od pápeža a od tých jeho spolupracovníkov, pretože, ako už povedal Pavol VI, myslím, satanov dym vnikol do cirkvi. A ten satanov dym je potrebné odhaliť, čiže je potrebné odhaliť tie štruktúry, tie slobodomorárske štruktúry, tú levandulovú mafiu, o ktorej hovorí profesor Oko, to si môžete pozrieť v tých našich vysielaniach, vrátiť sa k tomu, čo je to vlastne tá levandulová mafia. A naozaj, títo ľudia v podstate teraz začínajú vyliezať ako keby na povrch, začínajú sa ukazovať, začínajú hlásať tie svoje herezy, tie svoje blúdy a práve ak sa im dá priestor, tak takýmto spôsobom sa odhalia. Tak ja verím, že toto je taktika, ktorú zvolil dnešný pápež a že naozaj cirkev sa očistí a my sa dočkáme časov, kedy bude každému jasné, čo je učenie katolíckej cirkvi. Veľmi pekne ďakujem. Naozaj už sme mali aj relácie o exorcistoch, kde sme mali dokonca aj jedna kniha je pomenovaná, hej, že posledný exorcista, ako to bolo, že Satan vo Vatikáne, a kde vlastne sme aj sa bavili, aj diskutovali o tom, že niektorí biskupi a kardináli dokonca neveria na nebo. Teraz sa dostávame k ďalšej akoby takej hereze, že kde sa začína hovoriť o tom, že proti učeniu katolíckej cirkvi. Takže naozaj tá cirkev sa otriasa. Pozitívne pre nás naozaj je, že pre našu osobnú vieru je, alebo osobnú spásu sú potrebné veci držať sa učenia katolíckej cirkvi. A tak ako si Erik teraz zakončil tým, že Svätý Otec vlastne vo vyhlásení ex cathedra sa nemýli, takže toho sa treba držať. Viackrát sme už aj spomínali a komunikovali o tom, že médiá si vytiahnu slova Svätého Otca a vlastne obratia to, otočia to, ako on povedal. Netreba sa nejak nad tým rozčuľovať, alebo netreba nad tým nejak viesť diskusie, debaty pre našu osobnú spásu sú potrebné veci, ktoré naozaj kvôli ktorým vysielame aj na týchto kanáloch. Opäť najbližšie dúfam, že s inou témou, s nejakou témou prospešnou pre našu akoby katolickú, pre našu vlastnú vieru, pre našu spásu, ale aj toto je dosť dôležité vedieť, lebo naozaj toto predpokladám, že bude boj. Aj na Slovensku zažívame diskusie v týchto témach, takže je potrebné vedieť, čo sa deje vo svete. Erik, veľmi pekne ďakujem, teším sa na ďalšie relácie. Ďakujem aj ja, prajem všetkým ešte požehnaný večer. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvätného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.